Štart jubilejného 25. ročníka medzinárodného cestného behu medzi slovenskou a českou stranou pripadol na mesto Skalica, ktoré sa už oblieklo do sviatočného predvianočného šatu. Počasie bolo typické na toto ročné obdobie. Za posledné roky sme si zvykli, že sneh by bol akousi vzácnosťou. Tentokrát bežcov sprevádzalo sichravé počasie s teplotou okolo nuly. Počasie však nezohráva rozhodujúcu úlohu pri rozhodovaní, či sa behu zúčastniť alebo nie. Štvrťstoročie histórie tohto bežeckého podujatia zapustilo dostatočne hlboké korene. Bohatý program odštartoval o 12:30 popoludní detskými pretekmi a ľudovým behom. Na námestí v Skalici si mladší žiaci zabehli 200-metrový okruh, starších žiakov čakali okruhy 2, teda 400 metrov. Tieto detské bežecké preteky majú v rámci medzinárodného behu Skalica, Holíč, Hodonín svoje pevné miesto. Základné školy vo všetkých troch mestách túto aktivitu podporujú a štartové pole zásobujú svojimi talentovanými žiakmi a žiačkami. Dneska nás běží doopravdy hodně, budou nás tam snažit někteří netrpěliví řidiči předjíždět, tak vás všechny... Na štart hlavného preteku sa postavil rekordný počet štartujúcich. 456 bežcov a bežkýň naznačuje dlhoročný trend postupného nárastu registrovaných záujemcov o zdolanie vyše 12-kilometrovej trate. Beh zahájil štartovým výstrelom primátor Skalice Ludovít Barát za účasti primátora Holíča Zdenka Čambala. Hlavní favorité už jsou tady. Je tady také Jakub Burgar, na toho jsem zapomněl, Jakube, z Polska, který také zde dvakrát zvítězil. Tak půjdeme na ty české závodníky. Jirka Homoláš, ten má cíl olympiáda v Riu, tak podaří se limit, Jirko? Musím zatrénovat, leden, únor, březen a snad jo. No, protože slovenská atletika už zástupce na maratonu má. Katarina Berešová skvěle závodila na mistrovství světa v Pekingu, kde v první polovině stačila té absolutní světové špičce, nakonec doběhla těsně za 20. místě. Milane, tobě se daří, nedaří, jak to vidíš dneska? Máš šanci na třetí vítězství tady na tomto závodě? Tak to uvidíme, poběžím naplno a uvidí se v cíli. Lubomíra, ta je tady taková skrytá, největší taková naděje slovenské, běžecké školy. Tak Lubomíra, už to z tebe spadlo, ta tréma? Ale samozrejme, dneska to bude pre radosť. Rekordní účast běžců, připomínám v prvním roce 1990 na 43 a teď je to minimálně 11násobek. To je nádhera, takže všem vám přejeme, abyste se ve zdraví, včetně Gamby, doběhli až do toho cílového města na druhém břehu Moravy do Hodonína. No,
25. ročník medzinárodného cestného behu Skalica-Holíč-Hodonín ovládol maďarský bežec László Gregor. 32-ročný vytrvalec Benedektínu sa radoval po takmer 500-metrovom finiši. Do cieľa 12,6 kilometrovej trate dobehol v čase 39 minút a 20 sekúnd. Druhý skončil Ukrajinec Alexander Matvičuk. Brat minuloročného víťaza zaostal o 13 sekúnd. Tretí dobehol český reprezentant Jiří Homoláč. Štvrtý skončil mladý a nádejný bežec Robert Míč. V prvej desiatke sa umiestnili aj český vytrvalec Milan Kocourek a slovenský reprezentant Jozef Urbán. Medzi ženami časom 45 minút a 38 sekúnd jasne kráľovala Ukrajinka Sofia Jaremčuk. Druhá dobehla Maďarka Zita Káčer pred slovenskou bežkyňou Lubomírou Maníkovou. Najstarším účastníkom podujatia bol tento rok 88-ročný Jiří Soukup z Hradce Králové. Nestarnúci maratónec dobehol do cieľa v čase 2 hodiny a 26 minút. Populárny beh si nenechal ujsť ani známy slovenský politik a bežecký vytrvalec Mikuláš Dzurinda. To, že tu je toľko ľudí, to, že to je taký masový aj ľudový pretek, svedčí o tom, že ho organizujú zanietení kvalitní ľudia. Aj keď mrholilo a poprchávalo, tak sme mali celkom peknú kulisu. Nielen v Skalici, ale povedzme aj v Holíči, ktorý sme prechádzali. Veľmi pekné podujatie, blahoželám všetkým a ďakujem všetkým, ktorí to držia a veľmi si želám, aby sme sa tu stretávali z roka na rok. Běžel jsem to v rámci tréninku. Teď je takové přípravné období, takže jsem neměl ambice, že bych podal úplně špičkový výkon, ale každopádně s tímto výkonem jsem spokojen. Závod byl velice dobrý pro mě, čtvrtý místo jsem velmi spokojen, protože první 3 byli opravdu skvělí běžci a jsem rád, že jsem byl tedy na 4. místě. Protože se vracím teďkom teprve po zranění, vlastně běhám 5. týden a furt se zlepšuju, vlastně začínal jsem závodit po nějakých 3:20 tempo, teď už mě vyšel tempo na 3:13, takže celkově spokojený. Ну, протік є пекний, з мого погляду, добрі протікарі, тут несколько були чеші і словенські протікарі, так що бігання теж добре почався трохи, а те першало, те єдне, що було недобре. А так, všetko je super, добра організація, добре є. Tak ja celé to podujatie hodnotím na jednotku, super akcia, dobrá konkurencia sa tu zišla aj dosť veľa rekreačných bežcov, takže ja som spokojný aj so svojím výkonom a ešte sa len rozbiehávam, tak dúfam, že čím ďalej, так тим то буде lepšie a lepšie. Соревнования мне очень понравились, я здесь впервые. Хорошая организация, очень нравится. Бегалось хорошо, трасса хорошая. Ako pretek bol vždy podľa mňa dobrý tento rok, aj keď bolo také počasie ako bolo, ale aspoň vietor nefúka, vyšlo sa dobre, takže dalo sa, no. Pořadatele vždycky těší, pokud závod doběhne úspěšně, že má své vítěze a že všichni závodníci jsou cíli. To je taková úžasná obliba tady a když jsem běžel, tak nevím, to snad nebyl nikdo, kdo mi neřekl, pojď, běž, řekl jeden, je vůbec nějaký závod, kde ty nejsi. Běhá se přes hranice a tak, jak nám psal pan Zátopek, líbí se nám myšlenka udržovat přátelství přes hranice prostřednictvím sportu. Takže tato myšlenka je takovým motem závodu a budeme se snažit ji udržovat. Ja som veľmi spokojný, že som tento pretek dokončil zdravý a každému to prajem, kto je zranený, nezdávajte sa, bojujte, šport vás určite vyliečí. Ďakujem vám veľmi pekne, že som sa sem dostal. Slávnostné vyhlásenie výsledkov najlepších bežcov prebehlo v priestoroch Domu kultúry v Hodoníne, už tradične za bohatého kultúrneho programu. Atmosféru pred vyhodnotením, ale aj počas samotného oceňovania najlepších bežcov spríjemnila cymbalová muzika Slovácko, tanečný súbor Taxis pri základnej umeleckej škole v Skalici, tanečný súbor základnej umeleckej školy Holíč a videli sme aj tanečné vystúpenie detí z detského folklórneho súboru Dubienka z Hodonína.
Ceny najlepším pretekárom odovzdávali starosta mesta Hodonín Milan Lúčka, vedúca odboru školstva a športu mesta Skalica Terézia Lang, viceprimátor mesta Holíč Rastislav Celetka, obchodný riaditeľ Grafobalu Skalica Igor Hanzalík, radný mesta Hodonín Jiří Mráka, místostarosta Hodonína Víteslav Krabička a poslanec snemovny parlamentu Českej republiky Jozef Uhlík. Okrem spomínaných najlepších bežcov v hlavných kategóriách boli ocenení aj najlepší junior hodonínsky bežec David Kákona a najlepšia juniorka Carmen Beširová. Na stupne víťazov sa vo veteránskych kategóriách prebojovali Dušan Brezovský, Petr Kadlec z Milotíc, hodonínsky vytrvalci Jaroslav Šmíd, Lubomír Bartál a Vladimír Varmuža, Karel Karas, Peter Fašung z Prievidze, Blažena Kocúriková z Jablonice alebo nestarnúci Kvietoslav Hána s dcerou Martou Durnovou. Kategóriu veteránov nad 70 a 75 rokov ovládli slovenskí bežci z Bratislavy William Novák a Karol Petoč. Aktuálny 25. ročník priniesol so sebou skvelé výkony a nový účastnícky rekord. 456 mužov a žien na štarte, dokonalá organizácia, priateľné bezveterné počasie a disciplinovaní diváci sú zárukou, že sa čoskoro bude atakovať magická hranica 500 štartujúcich. Ako to celé dopadne, uvidíme takto o rok na 26. ročníku na trati so štartom v moravskom Hodoníne a s cieľom v Skalici.